Počúvaj, to je už nejno. Počúvaj, sem! Ty jsi to, pamätaj! Ty jsi taký hajzer, to si počkáš, až padne do brány! Asi, domino, čo? Rýchlo, Husek, máme lopku, čo furt vňuku. Sám si, Jaro. Jak si to prejde. On mu to môže dať dopredu, len on musí byť vzadu. Nebol obsah. Keď je za ním, tak on mu môže dať dopredu. Dobre, ale nebol za ním. Nebol. Nebol za ním. Jakub, však to prihraj! Výborná! To môže, víš, tlačí loptu a klusa. Má pohodu, čo nevadí. Keby to bol napalil, tak to napalil. Braňo, braňo! Ne, ale neodpískal v čataní. Ďakujem
vyšli kondičně. Hore, Blasko, hore. Takže to zase chce první. Tam ještě. Tam už! Hej, pome, pome, dobre! Podole, podole, nevyprávaj! Pome na svoje! Do lopty, ale! Vyššie, vyššie, poď vyššie! Vyššie! Pomožte mu! Čeká! Máš, Míšo, máš! Tam, jak hrát, eh? Tu jedna, jedna za tam. Jedna, jedna za tam. Ten, keby tu bol zebral tam, tak to nás krásky, ktorý nechá na 5 metrov. Aj! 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 Za tebe, za tebe! Preruš to! Dobrá. Zakončí! Ježišmarja, to máš tej gymnastiky furt. Pokon, do piče, to dám naspäť pred bránu. Zastek! Blažej, ja! Sam! Blažej, veď si to preberte, toto vy tak kazíte, takéto kľúk. Pozri, zastane 14. To Pindio nedostupuje tam. To Pindio, však kapsli bol tuto vysoko. Ty vole. Hej, pravda. Trafil. Ale Jožko aj Vladov stali vedľa neho. Míšo, kľud. Zrazil sa. Také pičoviny si pískal prvý polčas proti nám, keď on nám vrazí hráč. Telom idú dvaja, to si zapískal. Teraz do krpta mu vrazí do piče, do krížov. Oškodbal si na... Tam, Vlaško, poď do boku. Na tebo, Vlaško. Míšo, kľud! Prestaň! Zrazil sa na to.